Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok odsúdil atentát, ktorý bol spáchaný na prezidentského kandidáta Donalda Trumpa a zareagoval na neho takto. Streľba na Trumpa je ďalšou výstrahou pre demokraciu. Demokracia znamená, že politické rozhodnutia robia ľudia vo volebných miestnostiach, nie so zbraňami na uliciach. Predstava, že ak nedokážem politického oponenta poraziť v demokratickom volebnom súboji, tak ho fyzicky zlikvidujem. Je koniec demokracie a začiatok násilia, ktoré v minulosti neraz končilo občianskymi vojnami. Zažili sme to pred 2 mesiacmi na Slovensku, dnes to zažívajú priamo v kolíske demokracie. Útok na demokraticky zvoleného premiéra alebo na top favorita prezidentských volieb je útokom na samotnú demokraciu. Odsudzujem akékoľvek politicky motivované násilie na Slovensku i vo svete a pevne verím, že tak urobia všetky relevantné politické sily, bez ohľadu na to, či obeť atentátu je alebo nie je ich osobným favoritom. Verím, že nebudem čítať na sociálnych sieťach komentáre, že veď si to zaslúžil, alebo škoda, že nemierili lepšie. Lebo akékoľvek schvaľovanie násilia v politike je cestou do pekla. Nezabudnite sledovať kanál Politický rozmer pre viac informácií a podrobné analýzy aktuálnych politických udalostí.